Takže ľudia, čaute, ja vás vítam pri mojom novom videu a v tomto videu si opäť ako skoro vždycky zahráme Fortnite. Áno, po mesiaci sa vidíme, mal som menšiu pauzičku, síce to nikoho nezaujíma, ale ja sa vykecám. Mal som menšiu pauzičku, áno, 4 týždne, bolo to video hrám Fortnite 7. A no, ako jedno video 4 týždne, potom mesiac, 2 mesiace, 2 mesiace, 2 mesiace, 2 mesiace, 2 mesiace, 3 mesiace. Je to taká bieda, určite sa choďte pozrieť na short na mojom channele, určite si to púšťam. A dostali sme update, kde sme do Battle Royale dostali túto brokovnicu, ktorá je dosť dobrá, aj presná. Dáva dobrý damage, že je to super, brokovnica. No nemôžete držať ako pri Twinfire shotgune, ale musíte klikať, kedy používať. Takže tak no. A áno, mal som tú pauzičku, bolo to mesiac. A padlo mi to celkom dobre. Ja som niečo robil, proste natáčať. Ale nenatáčal som aj z takých v podstate iných dôvodov. Takých, o ktorých sa tu moc nechcem baviť. A no, už sme v hre konečne. Podáme asi sem, je tu 1 028 500,3 hráčov. Deleno 28 je 4682. A keby to reálne kam bolo správne, to by som sa pochcel asi. A tu keď nám padnú tie bitcoiny, tak to bude úplne super, pretože my zoberieme bitcoiny. Keď zoberieme bitcoiny, tak pôjdeme, dúfam, do black marketu. Keď prídeme do black marketu, tak si kúpime Brutusov minigun. A keď si kúpime Brutusov minigun, tak totálne zničíme celú hru. Takže tak. Otvárame elementárnu čestku. Nice, brokovnica a baseballka. Ja to trošku stiším, to vybekám. Á! Neutečeš. Tak to je, ty sráč, hnusný, malý. Bum. Si to zaslúžil. Dostal, čo si zaslúžil. To mal reálne, to mal najlepšou brokovnicu. Dáme ho baseballku. Goldie. Prdel, nie? Ty vole, pre šťastie, poď. No bitcoin. Tak, jeden nám padne. Aj to je lepšie ako nič. Tam podám, ja to moc nehrám, ale zoberiem to. Manoči popolko. Vapo. Ty vado. Ty hovore. Počkaj, než chcem skúsiť kámo, dačo skúsim niečo. Počkaj, poď. To vyzerá dobre. Ok, tak to je dobré, reálne. Kámo, dobre, ok, teraz už Rio. Hej. Nikdy sa mi to nepodarí. Nikdy sa do toho black marketu hnusného nedostane. Ja to vravím, že sa tam nedostanem komu. Ok, ja sa tam radšej zájdem pešo. Počkaj, necháme to na ten kit. Nech tam potom dobehneme, ty vole. Poď, máme jak motorku. Môžem byť rýchly ako no, to asi zase nie, ale som celkom rýchly. Ja by som zobral aj Brutusa, neviem na čo. Tá animácia je úplne hnustá.
Jak je tam to oranžové už potom také ty vole. Je to borec sa mi. Jo. Či? Nie, to je asi Brutus. Ne. Čau. Ok, je to borecka. To sa mi nepáči vôbec. Vôbec sa mi to nepáči. To bol zase nápad pre pána Jána. Ja si zoberiem tú pompnám. Tak poď. Ak to si, samozrejme. No tak ten je wow, kamo. Tak toto je. Pozor, kamo. Ja si tu radšej zoberiem ty svoju hlavnú zbraň, kamo. Nie, nerobne srandu. Brokovnica, kamo a minigun. Minigun. Ok, kamo, ok. Pozor, je tu gambler. Tam je. Máme ho, poď, máme ho. Bože. Ale. Nechceš dostať? Ty vole, ešte ma zabije, kámo. Ok, nice. Ok. Kámo, ja som ho úplne podcenil, kámo. Ježe, ty vole, tak on je nahitovaný, ja som môžu brať do ma do bielých. Ale kámo, on nebol zase tak ty vole, on sa hilnul. Ty vole, kámo, Brutus. Dík moc, kámo. Počkaj, dá sa s ním dať pesnička. Viem, že to je hnusné NPCčko, ale mi zachránil život teraz. Počkaj, dáš mi pest? Či to nedokážeš? Nemáš na to asi kapacitu, že? Dobre, už poď, kámo. Lebo toto držať ty nacvičuješ, to je... Ťa dám do liečebne. Prečo vôbec beriem do shotgun? No, také tam bola ako zlatá, tak prečo nie? To je dobrá, kámo, keď je v zlatej variante, tak... Minigun, poď, to sa fajti. Ideme. Máme full textu, kamene. No tak, toto si prehnal, kamo, to nevieš, kto ja som, kamo. A čo mám? Jo, tak ten dostal politi. Inak, máme tu nové Škorpión, nové rukavice, ktoré sú mega broken. No, toto sú tie epické, ale ja vám ich ukážem, čo robia. Sú mega OP. A vyzerá to mega dobre. Takže proste, je to dobré, takže zase ich zoberiem. Takto, toto je fajn loadout podľa mňa. Najlepšie je ten minigun. Mytický, kámo, dobre by bolo, keby dajú exotický minigun. Pretože ak tento dáva na ranu 21 damage, tak ten, že by dával, kámo, 25, čože by bolo... Je tam. Ideme tam, kamo, s minigunom, to je najlepší nápad, kamo, asi. Poď, tam je. Pozor, tu je. Pozorky. Tak borče, ne, takhle. Myslíš vážne? Kámo, kde je?
vado. Pozor. Pozor, kamo. Je to? Jej, kamo. Poď. Poď, kamo, bude dole. O čo sa stavíš? Tak poď. Today is my day. Today is my day. Tak toto je ty úplne brokom. Tak my sme kamo úplne borci. Máme ďalšiu kryptomenu. A za ďalšiu kryptomenu si kúpime, keďže už v zóne je tento market, tak si kúpime túto úplne brouk na jarko. Tak, kamo, nice. Boy. Ja si myslím, že sme kamo fajne nautení, tie rukavice tu necháme, tak sú mi na hovno. Že toto kamo za aerko. To je túto kamo. Počkaj, to neprestane. Ja si radšej si na miesto toho kamo zoberiem heal. Radšej, pretože predsa len mám chuť zabiť. Dáme si big? Asi hej, že? On stojí 150, kamo ten big shield. Kamo ten big shield stojí reálne 150 kamo goldom. Ja si kúpim radšej 3 metky ťury. Nice, to máme. A ty vole, ja neviem. Ty vole. Mám chuť ju zabiť, ale mám nápad. Nice. Auto. Autičkár takzvané. Aha, nie, to je toto tunok. A ešte si môžeme kľudne ukázať aj to AR-ko, čo robí vlastne je to, že keď strieľate, tak sa zrýchľuje. Robí toto a dávam ešte speedku, vidíte, že idem rýchlejšie, som bežal tú chvíľu. Mám rád kamo mamu, takže aby som sa za ňu ako nenaštval. Zelenú by som asi nebral, ale takú, mám týňa. Až kamo toto pump dump, ja akože keby tu pump dump berem, kamo keby je posledný nejaký tvoj dobrý, čo asi bude, ale netrúfnem si s brokovnicou, alebo že sa budem báť trochu s brokovnicou, tak vieš, jak je to. Pre istotu ja chcem zobrať, lebo pre istotu keby dačo. Keby som mal málo a príde kamo za mnou typek a neostane mi nič iné, len ho zabiť, takže a s tou brokovnicou a že by mal veľa, tak chápeš. Vtedy je brokovnica. Kamo čumek je veľký ten minigun. Teraz máme dve tyvo najlepšie zbranie z toho Black Marketu. Minigun a toto Mega Broken Fera AR-ko. Mám tu free body Miku Beam. Som si to nemôcť plánoval aj kúpiť, ale potom som si povedal, že či som normálny. Máme tu, že 18 hráčov, keď nepočítame sami seba. Čo je veľmi pôsobivé. No tak, ty vole. Kapitál mama. A máme Sadio Mane. Predstavím, ty vole, normálne kamo na týchto horách, to je kamo úplne fair. Bože, čo mi to stvára, že to za blbosti. Kamo, no nebudem hovoriť, prečo ste tak zľakové. Ok, tak táto bude tá práva. Kamo, to je jasné, nie? A pump dump, kamo, epická. Aj táto, kamo. Kamo, hľadne som si dúfal na toho brodca, neviem, že či mu to aj jeho nejako, alebo asi prečkám, to tak vidím. Počkaj, môžem to častku zničiť. Test.
OK, tak to by som asi. Poď rýchlo. Možno tam bude ty vole, ja neviem, takáto brokovnica len mytická, aj keď to asi úplne nemôže byť. Ale kľudne, ako prečo nie? OK, asi ideme, čo? Tu už to vyzerá, že nikto a nič není, no. Fichtí, takzvaný fik. Tak ja idem asi. Ideme od zóny preč. Trošku ďalej od tej zóny. Tu máme hneď aj auto. Brusky. Tu je borec, kamo, nejaký, ty vole. Random. Poď, zabijeme ho, kamo. Spam and dump, čo? Dáme ho spam and dump, kamo. Tak ten nevie absolútne, kamo. Tak ten nevedel. Bro, tak ten nevedel, kamo. Chudák. To je Kamo, ľudia, ja som sa zľakol jak bado. Jaže to je ten dementný Brutus, no vidíte, level X. OK, ja mám, kamo, dosť. Ty, počkaj, report. No, Tomas, kamo, čun, teraz čo? Počkaj, next player, počkaj, pozrieme tako. Banán, OK. Ja už som ADHD a ja sa s vami lúčim a čau.